We are in the backstage of Forbes Women's Summit. You just came back from the stage. So my question is, what makes you confident? What makes me confident is to have a clear vision, a team which is engaged, and a proper belief that together with the collaboration, proper teamwork, we will get there and will deliver on the vision. Kde bereš sebevědomí? No, stačí mi připomenout si všechno, co jsem v minulosti překonala, všechno, co jsem zvládla, všechno, co jsem zvedla a před kým. A to mě vždycky upomene, že jsem silná ženská. Jedno z témat v vaší debatě na Forbesu byla disciplína, tak o čem jste hovořila? Disciplína u žien je veľmi dôležitá vlastnosť v rámci investovania. A je to jedna z najdôležitejších vlastností, aby investor, či už muž alebo žena, mal dobrý performance. Takéto vydúfavanie a to veľké ego častokrát môže byť prekážkou. A ženy tú disciplínu majú. To je tá silná stránka všeobecne žien. Kde bereš sebevědomí? U mňa sa to dosť zmenilo za posledné 2 roky. Ja som sa nezaoberala, že čo si kto myslí. Jak som začala postupne stárnuť, tak som sa začala zamýšľať nad tým, či som dostatočne dobrá alebo nie som. Fin ženy projekt mi ako pomohol, pretože som začala networkingovať, stretávať sa so ženami. A tam mi to vlastne začalo pomáhať, pretože som pochopila, že tých žien, ktoré si myslia, že nie sú dobré a že nemajú na to, aj keď sú vo vysokých pozíciách, je podstatne viac. Tak verím si viac a som si vedomá toho, čo dokážem.